kamarát hovorí chlapcom v robote. Som bol na dovolenke v Taliansku, hej? A naraz ako normálne, ako sedím pri stole, nie? A si prisadne si taká ako, že fakt pekná kočka. Ty ale, že parádna, všetko normálne, jazyk, všetko malé. Perfektná, normálna, ako krásna kočka. Tak si prisadla, nie? A teraz tak ako, že ja ani nič po taliansky, nie? A ona zažne po našom, nie? A teraz sedíme, nič, a naraz ona len tak zobrala servítku a dá to tam, ako napísala, a ja zobral som servítku, kúknem, a tam bola nakreslená posteľ. Ja hovorím, či pána skazi, ona zná, že ja som stoľar. To je takzvaný inkognito vtip. To je... Inkognito vtip. A to je ten... Stoľar. To je...